neudelšieho a ďalšieho a ďalšieho zápasu. Je to nekonečné. Tak vás to baví? Tak som rád. Inak by ste to asi nekúkali. No. Let's go! This will be fun. Tak čo tam funkneš, Vinco? Ej, čo tam hodil me na čatok nejakého princa, more? Tu máš po ksichte, hej? Celým asasinom, ty. More, čo mi zobral skoro 1000. Tam mám. Joj. Ja oba som poslal, ale tam je. A to je to, jak si musím neskôr, jak ja je. Jaj, toto není dobré, už ma vidí. As. Som poslal, nevadí, pošleme výsledok. Pekne, pekne, chlapci. Jak z učebnice. Noc sa mi to páči. Hráčik, vojačik, vodík, výbor. The difference is you failed. Mentálne. Musím to chcel obsadiť. Skúsime to. Ide bližšie. To sa trafí na to nie nejako zúplne. Poď. A on mi ho vypol. Ja, čo som čakal, že ho. No. Čive, dve ptišky. Fuk. Aj, výborne. To sa dala akože tu zariadne dávať, ale furt ešte idú. No, musím to dať. A keď tu eforii, poškomujem toto. Ale kúzelníka prezradili, no dobre, chlapci, chlapci, ej, jen tam bývaj. Trntal 6000. No, a teda použijem jedinú toto. Daj mi sekundu ešte. Hop, stačí sa. Tak máš, čo si chcel. Ten tam kúzelník, to je výborné. Á, perfektne postavený. Vardian, dobre. Veľmi dobrý ťah. Aj. Šiel som ho. Ja to vždycky nerad. Uberme tohto. Chlapca. Nebyte ho, nebyte. Tak nič. Super, poďme. Potom je 5 úderov. 1. 2. Sakra. Dobre, uši, dobre, dobre. Pekný boj, pekný, ľúbi sa mi to, ľúbi sa mi to. No zastav sa, Vinco. Tak, páči sa. Tak. Výborný Harbinger dolu. Čo chlapci, nie na to, nie ste na čo, ojojoj, toto som neurobil dobre. Jaj, no nevadí. A aspoň kúzoni to sme vypili nejako tomu. No ale nebol to dobrý pohľad. No, nevadí, poďme. 420 dokonca majú chlapci. Výborne. Kolega poslal posolstvo. A je to naše. Ďakujeme. Blue is victorious! Na konci sme to pekne uzavreli.
Díky za sledovanie.